Asi som zle rozumel. Nie, nie, dobre si rozumel. Musím jedného z vás zbiť, odfotiť na mobil a ukázať dedovi. Dobre, ale prečo? Taký je taký nedôverčivý. Ale prečo nás? Čo sme spravili do psej matere? Vy nič. No tak potom? Tak aj dedo je taký daký nahnevaný kvôli Zorke. Chce vás donútiť, aby ste sa priznali, kde ju skrývate. Ale počkaj, veď my ju neskrývame. No, ja viem. No tak... A vôbec prečo poslal teba? Prečo dedo neprišiel sám? No tak keď chceš, tam mu zavolám, nech dojde. Nie, radšej nie. Ale no, drž hrubu. Tak, máme dakého dobrovoľníka? Nehambite sa.